Takže dnes sa v Bratislave uskutočnil premiérový urban tréning Karitra. Je to spojenie cvičenia s behom, určené pre všetky dievčatá, ktoré si majú chuť trochu zacvičiť. Dnešnú akciu všetky dievčatá zvládli bravúrne, bavili sa pritom, mali srandu, zaujali sme aj obecenstvo okolo v meste a dúfajme, že sa vrátime raz do Bratislavy.